Myslím si, že niekedy to určite bol aj zmysel života a taká nejaká životná filozofia dobrovoľníctvo. Pre mňa je to taká možnosť pomôcť niekomu, pomôcť niečím a v neposlednom rade možno aj pomôcť samej sebe. Pre mňa to znamená pomáhať iným ľuďom bez nejakého nároku na odmenu. A je to niečo, čo mi vždy dá dobrý pocit. A vlastne takým spôsobom som spoznala strašne veľa dobrých ľudí a kamarátov. Dobrovoľníctvo je taká súčasť osobnosti a ja si myslím, že každý človek by mal okrem svojej práce, okrem svojej rodiny venovať nejaký čas aj verejno-prospešnej činnosti. Dobrovoľníctvo pre mňa znamená spôsob, aký môžu aj mladí ľudia pre seba strašne veľa spraviť. Taká úžasná možnosť vyskúšať si to, čo tak viem, alebo to, čo som získal, svoje nejaké dobré vlastnosti a skúsenosti a zručnosti na mieste, kde za to proste nedostanem žiadnu nejakú veľkú odmenu, ale môže ma hriať taký dobrý pocit, že som prispel k niečomu, čo má zmysel. It's for me it's a way to share and to give my time to people and also to meet new people, new cultures and to learn a lot from this. Pre mňa dobrovoľníctvo znamená pomáhať niekomu, dať svoj voľný čas pre pomoc niekomu, kto to potrebuje. Asi pre mňa je to asi taká radosť z práce, z hociakej a ešte je to naviac v tom úžasné, že mám pocit, že to má zmysel to, čo robím. Dobrovoľníctvo pre mňa znamená asi, určite zábava, relax, určite priatelia, skúsenosti, osobný rozvoj, naplnenie nejakých vlastných potrieb a taká túžba pomáhať iným ľuďom. Dobrovoľníctvo je venovanie určitého času pre ľudí, ktorí buď sú osamelí, postihnutí, alebo bez nejakej určitej pomoci a dobrovoľníci vlastne sú ľudia, ktorí týmto ľuďom vykrývajú buď čas, ktorý im nemôže venovať rodina, alebo z nejakých iných dôvodov sú vlastne buď osamelí a dobrovoľníci vlastne im pomáhajú niekedy aj úplne v bežných činnostiach alebo starostlivosti vlastne cez ten deň alebo aj v noci. A robia to vlastne bez nároku na honorár alebo na mzdu. Kus ich času, energie, lásky, ktorú vlastne im